Je celkom bežné vnímať tie staré prehistorické jaskyne malby ako nejaké prvotné, čisto vizuálne umenie. Zrak okamžite zachytí tie nádherné obrysy bežiacich zvierat na kamennej stene. Ale zistilo sa niečo absolútne prekvapivé, hej? presne. Paleolitickí ľudia totiž svoje malby zvierat s kopytami neumiestňovali do jaskyní len tak náhodne tam, kde bola napríklad najrovnejšia stena. Oni systematicky vyhľadávali presne tie miesta v podzemí, kde bola proste najväčšia a najintenzívnejšia ozvena. Čiže to znamená, že obraz a zvuk boli od samého začiatku ľudskej tvorivosti prepojené. Hej, a pri dnešnom hĺbkovom ponore do našich materiálov ideme dekodovať presne tento fenomén. Cieľom je zistiť, čo sa vôbec stane, keď zvuk prestane byť len nejakou sprievodnou hudbou, alebo náhodným hlukom v pozadí. A stane sa samotným autonómnym umeleckým dielom. Presne tak, je to analýza, ktorá podľa mňa úplne zmení spôsob, akým sa dá vnímať fyzický priestor naokolo. Žijeme predsa v extrémne vizuálnej kultúre, všetko hodnotíme zrakom. No, táto téma skutočne núti prehodnotiť úplne základné predpoklady o tom, ako vlastne prebieha interakcia s okolitým prostredím. Akože tá cesta od jaskyních ozvien až po tie gigantické servery súčasných digitálnych inštalácií, to je proste plné paradoxov. Jasné. Ale hneď na úvod je tu jeden masívny problém. Ako vôbec definovať umenie, ktoré je z podstaty vecí neviditeľné a neuchopiteľné? To je ťažké, no? Veľmi náročné. Samotný termín, že sound art alebo zvukové umenie, ten sa začal aktívne používať až niekedy koncom 90. rokov. Koncom 90. rokov minulého storočia. A dodnes vyvoláva vášne. Americký umelec Max Neuhaus napríklad tvrdil, že nazývať túto tvorbu zvukovým umeniem je rovnako absurdné a obmedzujúce, ako keby sme oceľovú sochu nazývali oceľovým umením. Aha, čiže ten materiál by predsa nemal definovať celý zmysel diela. Presne to tým myslel. K tomu sa inak v našich zdrojoch pridáva aj teoretik Seth Kim Cohen, ktorý tam razí pojem, ako to bolo? Nekohleárne zvukové umenie. Nekohleárne? Znie to úplne ako nejaký termín z lekárskej fakulty, keďže kochlea je ten slimák vo vnútornom uchu. Ale pointa je fascinujúca. Ide proste o umenie, ktoré nesídli len v uchu. Spochybuje to ten starý mýtus. Romantický mýtus, že existuje nejaký čistý zvuk pre zvuk samotný. Je to proste snaha posunúť zvuk do roviny myšlienky. Presne tak. Ten Kim Cohenov nekohleárny koncept, ten priamo odkazuje na taký historický zlom vo výtvarnom umení. Marcel Duchamp slávne vyhlásil, že výtvarné umenie musí prestať byť len retinálne. Čiže určená len pre sietnicu oka? Jasné, len pre vizuálne potešenie. Chcel, aby umenie zamestnávalo myseľ, aby bolo konceptuálne a zvukové umenie robí úplne to isté so sluchom. Očakáva sa od neho niečo iné ako od bežnej hudby? Pretože tradičná hudba má tú abstraktnú emocionálnu rovinu a je hlavne prísne organizovaná v čase. Hej? Má nejaký začiatok, stred, gradáciu a koniec. Sound art naproti tomu často funguje ako inštalované prostredie. Je definované samotným priestorom, vôbec nie nejakou časovou osou. Vieš čo, tu sa mi úplne núka jedna analógia, čo som si k tomu poznačil. Ak je tradičná hudba ako rieka, ktorá neustále plynie v čase, unáša človeka so sebou a diktuje mu svoje vlastné tempo. Dobré prirovnanie. Tak sound art je skôr ako zamrznuté jazero. Človek môže okolo neho voľne chodiť z rôznych strán, môže skúmať tú textúru ľadu, zastaviť sa na jednom mieste a vnímať, ako ten zamrznutý objekt mení celý ten priestor naokolo. Wow, áno. Zvuk tu proste neplynie, on v tom priestore trvalo, fyzicky existuje. Lenže európsky alebo západný hudobný systém tento prístup k priestoru dlhé stáročia odmietal. Považoval ho za cudzie teritórium. Jasné. Tento odpor totiž pramenil z toho, že tá európska hudobná tradícia bola proste posadnutá kontrolou. Akože skladateľ chcel kontrolovať úplne každý jeden tón, každý zlomok sekundy. Notová osnova nepustí. Presne. A ako náhle by do toho vstúpil priestor so svojou nepredvídateľnou akustikou, táto kontrola by sa hneď vtratila. Preto je návrat k tomu priestorovému vnímaniu zvuku taký radikálny. A paradoxne nás tento moderný prístup vracia priamo na začiatok k tým spomínaným prehistorickým jaskyniam. Paleolitickí ľudia totiž túto absolútnu kontrolu nepotrebovali. Nepotrebovali, hej. Ale tu sa žiada trochu
takého kritického odstupu. Keď sa v textoch hovorí o paleolitickom zvukovom umení, nie je to z našej strany len takéto spätne prispôsobovanie histórie. Akože výskumníci zistili, že pravekí ľudia spájali vizuálny vnem so zvonom. Ale nazývať umiestnenie malby do priestoru s dobrou akustikou hneď umením? Chápem, kam ty mu... Nie je to len náhoda? Nemohlo to byť proste jednoducho tak, že v tej konkrétnej časti jaskyne sa im len lepšie dýchalo, alebo tam lepšie dopadalo svetlo z ohňa? No, je absolútne prirodzené byť voči tomuto skeptický. Akože mnohí archeológovia vedú presne túto debatu. Lenže tie akustické merania, a robili ich v desiatkách rôznych jaskyjných systémov po celej Európe, tie ukázali takú štatisticky nepravdepodobnú zhodu, že to nemohla byť náhoda. Fakt? Až tak veľmi? Hej, tí maľby zvierat sú umiestnené presne na miestach, kde tzv. Stojaté vlnenie vytvára špecifické rezonancie. A tu je dôležité pochopiť vtedajšie vnímanie sveta. Pre raných ľudí proste neexistovalo analytické oddelenie akustiky, rituálu a umenia. Do samostatných kategórií, jasné. Presne. Zvuk dával vizuálu zmysel. Keď tá skupina lovcov jaskyni rytmicky dupala alebo vydávala hrdelné zvuky, tá ozvena, ktorá sa odrazila presne od steny s namalovaným bizónom, Wow, to si viem predstaviť. vytvorila takú fyzickú ilúziu, že to zviera tam skutočne beží. Zvuk a obraz boli vlastne jedna bytosť. Aurálna architektúra mala svoje prísne pravidlá už vtedy. Čiže to vôbec nebola len nejaká výzdoba stien, bol to primitívny, ale na tú dobu mimoriadne funkčný audiovizuálny simulátor. Presne tak. A tento inštinkt hľadať zvuk priamo v materiáloch a v prostredí, ten sa nachádza v zdrojoch aj neskôr. Sú tam napríklad starodávne čínske litofóny. Tie zvučiace kamene. Hej, starostlivo vyrezávané kamene, ktoré pri údere vydávali špecifické tóny. Alebo úplne fascinujúci vynález, popísal ho učenec Athanasius Kircher vo svojej knihe z roku 1650. Musergia universalis? Hej, presne tá. Ide o eolovú harfu. Nástroj, na ktorom hrá sám vietor bez akéhokoľvek zásahu človeka. Tá eolová harfa to je inak geniálny príklad akustickej fyziky v praxi. Vlastne predstavuje len takú drevenú skrinku s natiahnutými strunami, ktorá sa umiestní napríklad do otvoreného okna. A prefukuje cez ňou vietor. Presne, keď okolo strún prúdi vietor, vytvára vzdušné víry. Tieto víry rozochvejú strunu na jej rezonančnej frekvencii. Ten nástroj potom produkuje také eterické, neustále sa meniajúce akordy v závislosti od sily a smeru vietra. Hej, smeru vetra. Je to čistá manifestácia zvuku prostredia, kde tá príroda sama je skladateľom aj interpretom. Takže táto túžba proste nechať znieť samotné prostredie tu bola odjak živa. Lenže potom niekedy v 19. storočí prišiel obrovský zlom. Začali sa stavať veľké špecializované koncertné sály. A tie vytvorili mimoriadne rigidné pravidlá. Hej, hudba sa stala inštitúciou. Sála bola navrhnutá tak, aby izolovala hudbu od okolitého sveta. Vonkajší svet bol označený za hluk a vnútro sály za umenie. Aby sa zvuk mohol vrátiť k svojej materiálnej, nejakej tej surovej podstate, musel prísť niekto, kto tieto pravidlá 20. storočia zobere a... Doslova ich rozbije. Jasne, rozbije na kúsky. Túto rebéliu odštartoval obrovský vplyv Johna Cagea a následne hnutie Fluxus niekedy v 60. rokoch. John Cage vtedy spôsobil zemetrasenie svojou teóriou tzv. Všetkého zvuku. Známe je to jeho dielo 4 minúty 33 sekúnd, kde klavírista len sedí za klavírom a celý ten čas nezahrá ani jeden tón. Ako na to reagovali diváci? No diváci spočiatku cítia nekomfort, to je jasné, no potom začnú vnímať proste kašľanie, vrskanie stoličiek, šum ventilácie. Cage tým chcel ukázať, že ticho neexistuje. Že každý zvuk prostredia je umením. Hej, že akýkoľvek zvuk prostredia môže byť vnímaný úplne rovnocenne s hudobnými tónmi. A umelci z toho hnutia Fluxus túto myšlienku vzali a posunuli ju až na samotný okraj únosnosti. Zatiaľ, čo Cage stále operoval v rámci akýchsi kompozícií, Fluxus sa zameral na radikálnu izoláciu tzv. Malých zvukov. Pohybovali sa na krehkom, takmer mikroskopickom prahu počuteľnosti. Na to tam bol dokonalý príklad to dielo Georgea Brechta s názvom Drip Music, čiže kvapkajúca hudba. Nešlo o žiadnu symfóniu.
Celé to spočívalo v izolácii jediného osamoteného zvuku. Napríklad vody pomaly kvapkajúcej do prázdnej nádoby. Títo umelci proste nútili publikum počúvať zvuky zvnútra, skúmať ich anatomickú štruktúru. Je to, ako by som to povedal, ako by maliar namiesto toho, aby namaľoval prepracovanú krajinku s lesom a oblohou, Položil by pred nich farbu? položil pred publikum jednu otvorenú tubu s farbou a povedal by, že sústreďte sa len na tú štruktúru modrej hmoty. Nechcete od nej obraz. Proste vnímajte samotný materiál. To je presne. Presne o túto konceptuálnu prítomnosť hluku tam išlo. Ďalší priekopník z tej éry, Namjoon Paik, to na svojej výstave v roku 63 posunul až do fyzickej deštrukcie. To bolo s tými platňami. Áno, nainštaloval gramofonové platne tak, že proste viseli vo vzduchu, alebo vzal magnetofónové hlavy. Počkaj, to sú tie malé kovové súčiastky, čo čítajú pásku, ne? Hej, presne tie, čo inak vnútri prístroja čítajú ten magnetický záznam. On ich odtrhol z prístroja a nechal divákov, aby s nimi manuálne len tak náhodne prechádzali po páskach nalepených na stene. Fúha, tak to je už extrém. Tým sa dokonale zničila tá ilúzia hudby ako niečoho nedotknutelné, hej? Zvuk sa stal fyzickou entitou, ktorá sa dala normálne poškriabať a potrhať. Často pritom inak ironicky využívali slová ako partitúra alebo symfónia v názvoch týchto diel, čím sa vlastne vysmievali hudobnému establishmentu. Jasné, ako nále ten Fluxus takto oslobodil izolovaný zvuk od inštitúcie hudby, umelcom došlo niečo zásadné. Zvuk predsa nemôže visieť len tak vo vákuum. Musí niekde rezonovať. Hej, vždy potrebuje nejakú schránku a tou schránkou je samotná architektúra. Tu sa v materiáloch dostávame k fascinujúcemu bodu z prelomu 60. a 70. rokov. Kde sa začal skúmať vzťah inštalácia návštevníka? Presne. Bernard Leitner napríklad vytváral to, čo nazýval nástroje zvukového priestoru. Pomocou zložitej siete reproduktorov posielal zvuk do rôznych rohov miestnosti, čím ju opticky aj fyzicky menil. Ale to, čo robila umelkyňa Marianne Amakar, Tak to posunulo vnímanie priestoru úplne do inej dimenzie. Jej práca je z hľadiska fyziky zvuku akože absolútne zlomová. čím presne? Ona zistila, že tradičné šírenie zvuku vzduchom, tak ako znejú bežné reproduktory, Jasné, tí, čo máme doma. že to stráca obrovské množstvo energie. Vzduch je totiž veľmi slabý vodič akustických vln, preto ona začala využívať fenomén šírenia zvuku pevnou hmotou. Reproduktory vôbec nepúšťala do vzduchu, ale prikladala ich priamo na masívne architektonické štruktúry. Aha, takže na steny a tak. Na betónové nosné steny, na oceľové piliere, proste drevené podlahy budov. Nízke frekvencie totiž týmito materiálmi prechádzajú s obrovskou silou, vytvárala tým to, čo sama nazývala skulpturálnou prítomnosťou vo vzduchu. Počkej, čiže namiesto toho, aby ten zvuk narážal do stien a odrážal sa od nich späť do miestnosti, on do tej steny doslova vstúpi. Vstúpi presne. A stena ho nesie ďalej. Znamená to vlastne, že samotná budova, všetky jej tehly a oceľové nosníky sa v tom momente stávajú obrovským hudobným nástrojom. Presne to sa tam fyzicky deje. Architektúra v takomto prípade už neslúži len ako nejaký pasívny obal alebo tichý kontajner. Ona aktívne zväčšuje energiu a rozširuje tie expresívne dimenzie diela. A asi to znie inak v rôznych budovách, nie? Samozrejme, rôzne materiály v budove rezonujú na rôznych frekvenciách. Betón znie úplne inak ako nejaké sklo. Zvukové umenie tu proste robí niečo veľmi špecifické, nutí človeka uvedomiť si svoju vlastnú fyzickú prítomnosť. Lebo to cítiš celým telom. Hej, vibrácie nepočuť len ušami, ale vnímať ich celou kostrou, prechádzajú napríklad chodidlami cez podlahu a priestor sám o sebe navyše vytvára hluk tým, že hromadí staré zvuky, čo sa prejavuje ako dozvuk alebo reverb. Každá miestnosť si nesie takú akustickú pamäť toho, čo sa v nej stalo pred zlomkom sekundy. Wow. Avšak, aby umelci mohli takto chirurgicky manipulovať so zvukom a priestorom, potrebovali nejaké technológie, ktoré by ten zvuk vlastne oddelili od jeho pôvodného zdroja. A tu vstupuje do hry analogová revolúcia. Fonograf z 19. storočia? Hej, fonograf bol vôbec prvým prístrojom, ktorý dokázal do voskového valca fyzicky vyriť záznam nielen hudby, ale aj obyčajného hluku. To otvorilo dvere k zachytávaniu sveta.
Ale skutočné zemetrasenie prišlo až... Až s magnetofónov, jasné, v 30. a 40. rokoch 20. storočia. Pierre Schaeffer vtedy vo Francúzsku začal tvoriť tzv. Muzike konkréte, čiže konkrétnu hudbu. Pracoval so zvukom úplne napriamo, fyzicky strihal magnetické pásky, zrýchloval ich, spomaloval a zliepal do nových útvarov, a to všetko bez akýchkoľvek nôt a živých interpretov. Tu sa mimochodom v teórii objavuje veľmi dôležitý pojem. Akuzmatické počúvanie. Presne. Ide proste o situáciu, kedy človek počúva zvuk, ale vôbec nevidí, čo ho vydáva. Tento koncept aj toho akuzmatického počúvania je úplným základom moderného zvukového umenia. Mimochodom, samotný ten termín odkazuje až na Pythagora. Naozaj? Hej, ten údajne prednášal svojim študentom skrytý za závesom, aby ich proste nerušila jeho fyzická prítomnosť a aby sa sústredili výlučne na obsah jeho slov. Aha, tak to je zaujímavé prepojenie. Schaeffer urobil s magnetofónom úplne to isté. Nahral zvuk idúceho vlaku, prekopíroval ho na pásku, oddelil ten zvuk od samotného fyzického vlaku a pustil ho z reproduktora. Teoretik médií Marshall McLuhan to neskôr zhrnul úplne geniálnou myšlienkou, označil mikrofón a záznamové zariadenia za technologickú protézu ľudského nervového systému. Technologická protéza, to je silné. Záznamová technika proste natiahla ľudské uši do priestorov a časov, kam by inak nikdy v živote nemali prístup. Teda magnetofón bol pre prácu so zvukom niečím veľmi podobným, ako bol napríklad vynález fotoaparátu pre maliarov. Výborná analógia. Keď prúšil fotoaparát, prebral na seba tú funkciu realistického zachytávania sveta, úplne tým oslobodil maliarov od nutnosti verne reprodukovať tváre a krajinky, takže mohli začať voľne experimentovať, povedzme, s abstrakciou. Alebo s impresionizmom. Nej. Magnetofón teda podobne oslobodil zvuk od nutnosti tej živej interpretácie. Úplne to sedí. Magnetofón definitívne zmazal ten posvatný rozdiel medzi originálom a kópiou. Tým, že sa zvuk dal zaznamenať na magnetickú pásku, stal sa z neho ohybný plastický materiál. Človek mohol zobrať žiletku, fyzicky tú pásku rozrezať A zlepiť ju so zvukom niečoho iného. napríklad padajúceho kameňa. Hej? A vytvoriť niečo, čo v realite nikdy predtým neexistovalo. Tým sa položili absolútne základy celej dnešnej kultúry remixov a elektronickej hudby. A ak ten analogový prístup zvuk takto zachytil a umožnil ho naťahovať ako nejakú gumičku, tak následná digitálna revolúcia ho doslova rozbila na milióny matematických kódov. Analytik médií Lev Manovič v textoch obšírne popisuje éru počítačov a konvergenciu médií. Tú kryštálovú čistotu digitálu. Jasné, zrazu tu bola tá obrovská čistota zvuku. Najprv na CD nosičoch, neskôr v MP3 súboroch. Digitál umožnil vytvoriť gigantickú virtuálnu knižnicu. A zvuk sa začal dať manipulovať pod mikroskopom, doslova na úrovni jednotlivých milisekúnd. Lenže, a tu prichádza veľmi dôležitý moment. Tá dokonalosť narazila na odpor. Presne. Skladateľka Anja Lockwood spomínala na svoje skúsenosti z tých raných elektronických štúdií. Hovorila tam, že tie prvé čisto syntetizované zvuky, vytvorené výlučne tými generátormi bez akustického základu, jej vôbec nepripadali živé. Boli mŕtvé, no. Hoci boli matematicky 100% dokonalé, chýbala im duša. Nezabila tá sterilná digitálna čistota v skutočnosti samotnú podstatu zvuku? Je to akože jeden z najväčších paradoxov technologického pokroku vôbec. Digitálne audio totiž funguje na princípe vzorkovacej frekvencie, počítač zakresľuje body na pomyselnom grafe nejakých 1000-krát za sekundu, čím vytvára dokonale hladkú krivku. Je to čistá, sterilná matematika, v ktorej neexistuje žiadne trenie. Žiadna chyba. Presne. A presne tento pocit sterility vyvolal obrovskú protireakciu. Vzniklo hnutie, ktoré sa dnes nazýva postdigitálne. Patria sem umelci, ktorí zamerne využívajú glitch, Čiže nejaké tie softwérové chyby. softwarové chyby, výpadky, rôzne mikrovlnné šumy a proste deštrukciu digitálneho signálu. Už koncom 90. rokov vizionári ako Nicolas Negroponte prehlásili, že digitálna revolúcia sa skončila. Ako to myslel, že sa skončila? Mysleli tým, že dokonalá technológia sa stala bežnou, nudnou normou. Pre umelcov prestalo byť zaujímavé vytvárať len nejaký dokonalý zvuk. Začali sa vrtať v tom, čo sa skrýva pod tým hladkým algoritmickým povrchom. Takže oni tú digitálnu chybu vlastne nevymazávajú, ale vyhľadávajú ju naschvál.
Zámerne ten kód kazia. Hej, presne tak. Umelo napríklad provokujú ten počítač, aby urobil chybu vo výpočte. Zapríčinia preťaženie vyrovnávacej pamäte alebo prepíšu hlavičku súboru, takže počítač začne zúfalo čítať, povedzme, obrazový súbor, ako by to bola hudba. Wow. A čo z toho vznikne? Výsledkom sú také drsné, nepredvídateľné, mimoriadne ostré zvuky. Do toho sterilného prostredia tak vracajú šum a praskanie, aby v ňom znova našli tú stratenú textúru a život. Je to vlastne odpoveď na tú obavu o mŕtvom syntetizovanom zvuku. Tí postdigitálne umelci zistujú, že pocit skutočného života sa často skrýva práve v tej nedokonalosti, v zlyhaní systému. Počúvanie takého diela potom musí byť vysoko konceptuálne. Jasné, vôbec nejde o to, či je ten zvuk nejako príjemný, ale o pochopenie toho procesu, ktorý to zlyhanie vygeneroval. Čo nás plynule privádza k súčasnej umeleckej scéne. Dnešné galérie sú vlastne také arény, kde sa všetky tieto myšlienky stretávajú naraz. Prebieha tam masívna konfrontácia surového analogového hluku, precíznych digitálnych dát a fyzického architektonického priestoru. Taká búrka proste. Hej, skvelým príkladom z materiálov je japanský umelec Ryoji Ikeda. Jeho monumentálne diela ako Datamatics alebo Test Pattern tie berú obrovské toky binárnych numerických dát a prekladajú ich do úplne závratných synestetických zážitkov. To musí byť vizuálne aj zvukovo intenzívne. Extrémne. Človek sa zrazu ocitne v obrovskej tmavej miestnosti, kde ho extrémne nízke a vysoké frekvencie, synchronizované s tými blikajúcimi kódmi na plátnach, zasiahnu s fyzickou intenzitou porovnateľnou s tým najhlučnejším technoklubom. Wow. Na úplne opačnom konci tohto spektra stojí napríklad Harun Mirza, ktorý vo svojich low-tech analogových inštaláciách využíva len staré súčiastky, vyradené rádia a buzičiace žiarovky. Zvuk sa v umení etabloval natoľko, že na univerzitách bežne fungujú celé akademické odbory zamerané na výskum zvukových umení, tie Sonic Arts. To je pravda, ale... Ale pri tomto všetkom vyvstáva jeden veľmi praktický problém a to ma naozaj zaujalo. Pre kurátorov v galériách musí byť vystavovanie takého soundartu doslova nočnou morou. Veru a je. To je známy fakt, s ktorým zápasí každá moderná inštitúcia, hej. Súvisí to priamo s tou fyzikálnou priepustnosťou zvuku, o ktorej už bola reč pri tej Merien Amateur. Zvukové vlny proste jednoducho nerešpektujú biele steny galérie. Nezastavíš ich. Nízke frekvencie bez problémov prechádzajú cez sadrokartón a betón. Potom vznikajú situácie, kedy inštalácia jedného umelca akusticky úplne zničí dielo v susednej miestnosti. Presne toto v texte ilustruje ten neuveriteľný prípad mexického umelca Manuela Rošu Iturbideho. Aha, tí bubnujúci roboti. Hej, vytvoril inštaláciu, kde mechanické oscilátory vibrovali priamo na natiahnutých blanách bicích nástrojov. Mechanicky to vytváralo neustály intenzívny hluk. Vraj to znelo fakt monumentálne, ale ten akustický tlak bol taký obrovský, Že to prešlo všade. že ten zvuk pretekal do celého múzea a prehlušil absolútne všetko ostatné. Kurátori museli proste kapitulovať a dať tú inštaláciu na časovač. Na časovač. Hej, zariadenie sa spustilo len na pár minút každú hodinu. A tu sa vynára otázka, ako sa vôbec dá rámovať niečo takéto agresívne. Klasickú sochu stačí postaviť do rohu, nasvietiť ju a ona tam ticho stojí. Ale zvuková vlna sa nedá zavrieť do vitríny. Vytečie do priestoru a bez opýtania zmení kontext všetkých iných diel. Rámovanie zvuku si vyžaduje fakt nekonečné množstvo technických kompromisov, no galérie používajú špeciálne smerové reproduktory, akustické panely, hrubé koberce, alebo návštevníkom rovno rozdajú slúchadlá, čím ale zase to dielo izolujú od priestoru. No práve tento kurátorský boj dokonale ukazuje tú najväčšiu sílu a tú neutíchajúcu rebeliu soundartu. Nedá sa to len tak ovládnuť. Zvukové umenie sa nedá úplne skrotiť, že? Nedá sa jednoducho zabaliť do drevenej krabice a nedá sa ľahko predať zberateľovi ako pekný obraz nad gauč. Je to živelná fyzická udalosť. Preto tento žáner stále tak produktívne balansuje na hranici medzi tým voľným výtvarným umením, exaktnou vedou o akustike a architektúrou. Dnes sa tu odhalila skutočne fascinujúca trajektória. Od tých pravekých lovcov, ktorí v temných jaskyniach inštinktívne hľadali tie správne rezonančné body pre svoje maľby, Až po ten fluxus.
Jasné, cez trpezlivé sledovanie kvapkajúce vody v tichých performanciách hnutia Fluxus, potom tie mohutné betónové steny rozozvučané Merienu a Macherovou a až po gigantické pulzujúce búrky binárnych kódov v moderných inštitúciách. Táto analýza zreteľne dokazuje, že zvukové umenie nie je len akási divná, nevydarená hudba. Je to silný nástroj na neustále predefinovanie vzťahu ľudského tela k fyzickému priestoru, a to priamo prostredníctvom sluchu. Je to obrovský posun v paradigme. Znamená to v podstate, že to potvrdzovanie vlastnej existencie a nejaká orientácia vo svete sa vôbec nedieje len tým, že svet vidíme, ale najmä tým, že počujeme, ako tento svet na našu prítomnosť vlastne akusticky reaguje. A to je presne priestor pre jednu záverečnú úvahu. Doteraz sa tu preberalo to, ako umelci tvoria, manipulujú a zámerne kontrolujú akustické priestory vnútri tých vyhradených miest, napríklad v galériách. Lenže každodenná realita bežného sveta vyzerá úplne inak. Architektúra moderných domovov, presklených kancelárií, betónových ulic a celých obrovských miest je navrhovaná primárne a takmer výlučne pre oči. Je to tak? Rozhoduje okamžitý vizuálny efekt, lesk materiálu, dojem z fotografie. Akustika často zostáva len takým náhodným, chaotickým vedľajším produktom, ktorý často spôsobuje len únavu a stres. Stojí preto za zamyslenie, čo by sa vlastne stalo so štruktúrou miest a s tou ľudskou psychikou, keby architekti a urbanisti začali ulice a budovy navrhovať v prvom rade podľa toho, ako znejú. To je výborná myšlienka. Aká by vlastne bola spoločnosť, ktorá by bola plne akusticky uvedomelá a neuprednostňovala by neustále len zrakový vnem? To je proste otázka, ktorú sa oplatí zvážiť pri nejakej najbližšej prechádzke rušnou ulicou alebo pri vstupe do tichej galérie. Zrazu je totiž úplne zrejmé, že aj to ticho a priestor majú svoj vlastný, veľmi hmatateľný tvar. To je k dnešnému hĺbkovému ponoru všetko.